Symfonický orchester Slovenského rozhlasu vás pozýva na 6. Fašiangový koncert sezóny. Zaznejú diela Johana Strausa, Bélu Kählera, Emericha Kálmána, Franca Lehára a Gejzu Dusíka. Účinkujú Luisa Albrechtová, Daniel Čapkovič, Otokar Klein. Diriguje Adrian Kokoš. Vstup na koncert je voľný. Vstupenky si vyzdvihnite online v sieti Ticketportal alebo na vybraných predajných miestach. Tešíme sa na vás 3. marca vo veľkom koncertnom štúdiu Slovenského rozhlasu a v priamom prenose v Rádiu Devín.